Volám sa Mária a ako študentka ti chcem ukázať, ako denne minimalizujem svoj odpad, aj keď to nie je vždy dokonalé. Mnoho ľudí zastáva názor, že jednotlivec toľko nezaváži ako systémové zmeny. No ak sa každý z nás rozhodne zmeniť čo i len jeden svoj návyk, rozdiel v množstve odpadu bude veľký. Vždy nosím pri sebe vlastný to-go pohárik. Vyrobila som si ho zo skleneného pohára na jogurt a z látkového návleku na fľašu. Vo viacerých kaviarniach mi ho za originalitu aj pochválili. K nemu si pribaľujem aj menší príbor, aby som si nemusela v gastroprevádzkach brať ten jednorázový. Sklenené poháre využívam aj v kúpeľni na zubné kefky alebo so sebou na sušené ovocie a oriešky. Do obchodov si nosím aj vlastné vrecúška na pečivo, ovocie či zeleninu. Niektoré potraviny žiaden obal ani nepotrebujú. Pred snídavky, kečup, horčicu, med či olivy preferujem v skle, aj keď sa dajú zohnať v plastovom jednorázovom obale. Namiesto vreckového čaju pijem sypaný. Okná leštím s handrou a vodou a nie s jednorázovými utierkami a prípravkami. Výsledok je úplne rovnaký a odpadu je výrazne menej. Odhodlala som sa a zamenila som jednorázové hygienické potreby za menštruačný kalíšok. Toto sú moje malé zmeny a zaujímalo ma, ako svoj odpad minimalizujú aj inde. Preto som na festivale Pohoda zastavila pár ľudí, aby mi o svojich spôsoboch povedali viac. V prvom rade si neberiem sáčky, keď chodím do obchodov a beriem si zeleninu alebo ovocie, maximálne mám svoje. Tak já se snažím minimalizovat ten odpad tím, že třeba plastovou láhev používám víckrát a není to, že si něco vypiju a hned to vyhodím, ale prostě to furt doplňuji, dokud to dá. Ja napríklad nosím všade so sebou fľašu, ktorú si môžem naplniť skôr, než kupovať ďalšiu plastovú. Sice už sú tie zálohované, ale podľa mňa lepšie je vždy mať svoju fľašu. Máme prostě jakože klasickú zavareninovú nádobu, do ktorej si dáme prostě nasypávať sol, alebo aj kúzalo prostě takéto potraviny, že aby sme vedeli znova použiť. Sa snažíme, čo sa týka napríklad oblečenia, využívať skôr second handy alebo vysvopovať si oblečenie tak akože za výmenu, alebo Aj na charitu dávam niekedy. No, takže já se vždycky snažím, když mi přijdou nějaký hadry v obalu, ten obal pak několikrát využívat a určitě si všude nosím vlastní flašku a na nákupy vždycky nosím vlastní nějakou látkovou tašku. Tak ste to počuli. Je to jednoduché a okrem malého zamyslenia nás to nič nestojí. Aj nedokonalé maličkosti v našich životoch majú zmysel, ak ich bude robiť veľa ľudí.